OK, Takže takže... počkaj, 3, 4. OK, čaute ľudia, ja som Adame. A ja som Petrik. Vítame vás u nášho prvého videa Minecraftového. Je to Minecraft Pocket Edition na mobil, pardon. Môžete sa ho stiahnuť na obchod Play za Google Play, lepšie povedané, za 7 alebo 8 eur. Ale môžete si ho aj kliknúť cez baraké stránky. Napríklad taká stránka je GetUp. Pardon, no jasne. Táto séria bude naša prvá, ktorú vlastne budeme točiť. Pri tejto sérii budeme vždy dvaja. Vždy. Bude to vychádzať na našom spoločnom kanáli. Budeme sa snažiť do týždňa aspoň 4 časti. No áno. To je podľa mňa také optimálne, takže ak chcete, môžete si všetky popozerať. Takže teraz ideme hľadať. Že vraj som počul, že pod močiarom je najviac baní. Je to pravda? No, už sa uvidí. Kámo to hovoril. Tak môžeme skúsiť. Jo, jasne. Máš crafting? Jo, je tu. Mám kitku, juhu. Zase tvoje kitky, čo? A moje dvere? Čo moje dvere? Kde si ich nehal? Prasa, počul si ho? Aha. jeho je počuť na 100 honov. No práve. A cítiť, ako by dal. Ty ho tu cítiš? Hej, ty si mi ukradol kraft. Jaj. Pardon, OK. Tak to má uraziť, áno? Áno? OK. No, musíš mať radosť. Ne, nekop ešte do zeme. Ja nerobím len domček. A mali sme to do zeme? Nemali sme to do zeme. Nie. Ale nekop tu dole, ako myslím. Jasné, ja som to... Ja som potreboval cobblestone, tak som kopal do zemi. Tu je štrk. Prečo je tu taká tma? No, máš... Si nastav jasno. Nie. Lepšie? Asi áno, ale nie. No, neviem, ale podľa mňa hej. Máš nejaký cobblestone? Kobol nie. Lebo nemáme uhlie. Mám nejaké 3 maximálne. By to chcelo 5 a vypáli, takže ja idem robiť 5 a ticho na drevo. Ha. Kde tam ideš? Čo tam? Ja neťažíš kobl? OK, takže ideme na to drevo. Toto tu nehaj, opoď mi to zobrať. Neviem, čo tam je, ale... Kytka, že? Nie. Takto. Potom do komentárov píšte, čo by sme mali zlepšiť, poprípade, aké nové hry by sme mali hrať, natáčať a teda. Samozrejme, teraz budeme natáčať čo najbližšie Counter-Strike. No, to by sme ešte možno aj dneska stihli. A dali by sme to tam asi zajtra. Shakes Effigies by sme chceli začať No, točiť. OK, to budeme tiež točiť. Takže budú to rôzne hry, takže nemusíte sa bať, keď vás náhodou Minecraft baviť nebude. Lebo sú tu aj takí, ktorí Minecraft nebaví. Nemám proti nim nič, akože, ale... Pekná záhradka, čo? No. Tam je 5 niekde, nie? Záhradka 4x4, Tu 2x2. Tu je 5, poď si to sem dať. Kde? Tu. No, ešte raz. Okay. Počkaj. Prasa. Idem ho zabiť sekerou. OK, mám. OK, už sa to peče. Idem skúsiť náhodu. Ne, ešte ne. Na čo? Ešte nie? Poď, najprv sa ani torčky nič nemáme. Ja, je to pravda. Ty prasa. Kam si išiel? Ja nikde len sa prechádzam. Áno, ja vidím. Ovca! Ja tu kilím ovce. Máš tu ty voľnú, že? Asi hej. Dobre. Mohlo by sa nám podariť nájsť konečne. Počkej! Čo? Napadáte to čo mňa? Aha. Môžeš tam hrať. Na tie hry, vieš ako. Jasne. Urobíme si taký pekný komínek. Môžeme počať sa aj domček, síce je to dosť náročná surovina, ale... Aha. Ja! Pomoc! Chuj. Čo si sa topil? No. Trochu hej. Inteligent. No dolov. Ja. Koľko tu toho je? Chcel by to lopatu. Tak čo by to chcelo?
Poď si vykraftiť domov. Ja ho mám. Ja idem na drevo. Ty vole, tu toho je. Počuť, ty sa nejako často topíš. Keď už som dole, tak už chcem toho dobrať čo najviac, vieš ako. Samozrejme budú aj vlogy, najbližšie chceme urobiť také... Challenge Choppy Bunny, alebo... Jak sa to volá? Jelly Bean. No, presne. Takže určite si to pozrite, podľa mňa to bude sranda. Budem to robiť prvýkrát, takže... Nebudeš jediný samozrejme. Tak čo som to chcel? Ale určite sa pozrite. Presne tak. Samozrejme, že by sme boli radi, kebyže nás aj odberáte. No, a nejaký ten like. Petrík. Daj tam aj Adame. Daj si. Daj tam Adame. Nedám. Nebuď pes. No dobre, tu máš. Dvere. Ja už mám jedny. Á, už idú tie dvere. Vidíš, minule neišli. Ja som ti hovoril. Uhni to. Hej, ja som tam písal, ty si ma zrušil. Môže byť? OK, takže. Nie, mal si dať opačne, moja je vždycky ľavá strana. Kašli, neviem. Nekašľujem. Kde si dal opäť zasa? Tam je. Hej, za dverami. Ja si potrebujem na detaily. Nauč si zatvárať dvere, áno? Tak to. Chcelo by to ísť aspoň udicu nejakú mať, akože. Akože. No to, že v tomto Minecrafte, toto bola nová aktualizácia. Sú tu pridané... Ja aj ozaj, áno. Udica, loďka, takisto netopier, magma cube, chobotnica a... To je si všetko, nie? Fúha, počkaj. A redstone block, ten tu nebol. Áno, redstone block. Mohli by tu... What the hell, poď sem. Čo si našiel? Poď sem. Ja som... Jeden piesok som si vyťažil. Ako kým čo sa stalo. What the fuck? To čo toto? Jeden piesok som zobral. Ty vole, ty máš šťastie. Ako sa to vezmeš, čo je šťastie? Je ako šťastie, ne? Šťastie ako šťastie, ne? OK. Máš torčky? Som vonku. Nie. Ups. Jasné, že mám. Čo by som... Veď tam boli torčky doma, nie? A čo viem? Zapálené sú tu. Nestačí. Kde je crafting? Ty si ho rozbíjal, nie? Ja ho nemám. Áno. Pekne. Kto? Má takú chuť si spraviť loďku. A tá chuť ma neodolá. Takže každé video bude mať okolo tých 20-30 minút, ako kedy. Toto by sme chceli také dlhšie, keďže je úvodné. No. Rozbíjame. Nebojte sa, ich bude o mnoho viacej. Nie, taký pekný obraz. Ježiš. Nie. Áno, môže byť. Kde mám loď? Ja už si vykraftil. Mal by si naspäť asi to tak vidieť, alebo... Vidím aj ja, ale neviem, či mám zapnuté prišli. Ja mám, dobre. Máme tu creepera doma, tak dáme tak daj pozor. Áno, na obraze. Ako čo ja mám? Polož to tú loďku. Jakú loďku? Polož ju sem. Jakú? Juhu. Hej, ona zmizne. Jo, help me. Je po mne. Zoberiem veci. A čo sa ti stalo? Zavalil ma shooter. A hoď mi tam všetky moje veci do čestky. Aj mňa? What? To prečo robí? No lebo si akože... Ty si nasadol na tú loďku a si pod kameňom, tak... Jaj. To bude asi tým. Tak to tam vyťaža, dobre. Uvidím to tak, že nám tu nič neostalo. Kúka na to. Si nerob ani srandu. Všetky veci preč. Si nerob srandu ani. Oni sú pod tým cobblestone, on to zmizlo presne. Jau. Vidíš to? Ja mám loďku. No, ja mám meso. Rýchlo to chodí vyťažiť. A čím? Rukou? Ja nebúchaj ma. Tak uhni. Akože trochu mi to seká. Keď ja natáčam aj. Tam. Pani maska to ja sa myslíte, či sa ťa bojím? Dobre, bojím sa ťa, fakt máš pravdu. Prepač, všetko ma mrzí ma Potom to. keby ste chceli vidieť môj skin, tak vám ho hneď ukážem, len sa zbavíte, tu prišiel. No, tak má creeper. No. No dobre, tak sa vám ukážem môj skin.
Môj skin vyzerá takto, je to kováč. Ja mám krajšie. Koho barona. Nie. Metla letí. Pomoc, skeleton. Help me, please. To prečo tu je vlna žltá? What? Ty sa nudil zasa? No to bol? Ja sa nikdy nenudím. Potrebujem drevo. Taký máš nápad. Takže my sme teraz o všetko prišli. Nevadí. Začneme trošku od znova. Není tam nič? Není, fakt. Ježišmaria. To nám sa môže stať. No veď, práve. Že len nám. Ty už sa vyťažil ten kobol? Nie. Ja som teraz doma. Nič. Nič tam není, čo? Nevadí. Tak ja si musím vytočiť trošku kobol. Urobím taký dole, no. No okej. Akorát, že nemám krompač. A my nebudeme tak teraz môcť tiež vidieť. Ja len na cobblestone, čo si zoberiem takto. Prečo si išiel teraz? Idem si pre drevo. Ako ja mám drevo u seba. Koľko? Tak na krompač tebe mám. To idem tam. Dám ti do česky. Okej. No máme taký problém, že by ono by to chcelo vykraftiť cekerku. Takto. A ísť na drevo. Takže ja sa obetujem. Tak čau. Ja tu mám stačiť kobo. Akurát, že bez točiek. Hej, poď si príšeri? Nie. Lebo niekde nikoho. Aha, áno. Neviem prečo. Tu čujem, že nikde nikoho. Takže Šek ze Fidget teraz mi ohlasilo, že mám hostinec. Možno dneska, alebo zajtra vyjde ešte 6 Fidget. Idem si tento Minecraft stiahli z Google Play, ale jak som už povedal, zo všelijakých aplikácií si ich môžete kreknúť. Stali iba 8 €, tak my si ho kúpili skeleton! Ty haľo! Zatváram dvere. Len že budem bezpečí, pardon. Bez peci. Slepka! Poď sem. Kľud sa, no, kľud. Neprežívaj to tak. Dobre, nesmrťuj ma, no dobre. Pozor, stroskotanec, pustí ma. Budeš ticho. Koľko už točíme asi? 15 minút. Takže to je ešte stále málo. Tak to je dosť málo. OK. Pretože je to prvý diel. Poďme. Nájdeme uhlie. No, chcelo by to uhlie. No, veď práve. Mám 8 tvrčiek. Neviem. Čo je to tu? Počul si ho? Chudák. Grgol si. Chudák, je mu zle? Asi, hej. Dipper či zombík, je ti zle? Zjedol veľa čerešní. No, asi hej. A uhlie, že? Čo sa mi tu marí? To je žula. No. Ja s tobou, jak som dal to ako uhlie. A tam Počúvaj, navieš na trošku koľko vecí? spomal. To skôr ty by si mal spomaliť. Ale... Torčku, pane, Počkaj si. nič nevidím. Ja viem, že ty si stroskotanec, ty si zvyknutý žiť bez sviečok, ale... Jasné. Jako, ja to učili. Ja som si už zvykol. Rozmýšľali sme nad tým, že sme si kúpili nové skiny, tak napíšte, aké by ste chceli vidieť. Aby sme si kúpili, samozrejme. Fúha, ja som sa urobil vykrafšiť lopaty. Dávaj torčku ho. Jako ja furt vidím. Ale ja nie. Tak si kúp okuliare. Hej, Ty si trošku zničil, keď sme u toho. ja nie. No Lebo ja ju nemám. Tak ja sa